Takže ahojte, otvoríme Labubuho s mojimi kamoškami. Bebe. Ahoj. Zuzi. A Simonka Oslávenka. Ahojte. No a ideme... A je tu ešte aj pán Pavol a to je pán Pavol a potom tu ešte máme jeho novú manželku, vlastne starú manželku a toto je pani Kamila. To je Simonka. No a ideme vlastne otvoriť môjho Labubuho a... Ty chceš? No teraz že ja by som chcela... Tu máš tu. Aha, ja by som chcela túto Zizi. Veronika, ja by som chcela buď tohto žltého, alebo tento mystery. Áno, Zuzka? Ja by som chcela... Aby som... Ja dostala som. Oh my god, prvýkrát vidím tohto modrého, čo spí a Simonka. Aj mne sa asi páči tento modrý, čo spí, alebo tento rúžový. Vyšší lak. Dobre. A ideme otvárať. Počkaj, tak tu na kameru natoč, aby kamera videla ako prvá. Typni si, čo Magali dostane. Áno, a napíšte mi do komentov, čo skystíte. A ktoré by ste vy chceli. Áno. A urobíme aj súťaž určite o Labubu. Počkej. Jasne. Tuto je už balíček. Odkiaľ ako to vyzerá? Ja sa strašne teším. Je to moc ďaleko. Ja neviem vôbec, pokiaľ ako to otvoriť. Počkej, môžem to ja skúsiť niečo? Zibzlak. Počkej, Takže to je 15 Allegra za 15. a môžem to otvoriť takto do kamery. To je fake. To je fake. Ako fake? To je fake. To je kuku. Ľudia, ono je to fake. Ono je to kuku, to není Labubu. Ono je to fake. Ono je to fake. Prečo? Ono je to fake. Lebo to je kuku, nie Labubu. To je kuku. Ono je to fake. To není fake. Vidíš, že táto kartička, keby bola real, tak by sa takto tak veľmi neohýbala. To nie je ten kuku. To je ten kuku. No, čiže to bylo vás bude... No nevadí. Aspoň budem mať fejkové Labubu. Raz, dva, tri, Sprav o ňoho súťaž. 6, 7, 8, 9. Má dobrý 9 zubov. Ľudia. Takže počúvať ma. Tento Labubu je tá real. My sme si len mysleli, že není. Naskinovali sme QR kódy, všetké real. Je tu aj napísané The Monsters, má tu aj logo Pop Mart, aj vylomené, aj z UV má aj zuby. Je to real a tá kartičku len tu poplietli, aj tá je real, lebo sme to naskinovali, čiže všetko je real. A ďakujem teraz Allegra za 15 €, ja by som to nepovedala. A ďakujem, a vie tu normálne, že aj točiť hlavičkou. Akrát na kameru mi to nepôjde, nie? No aj ručičkami, je to reálne, aj tu má Pop Mart, je to reálny Labubu, no, možno by bol fake, ale ak by bol fake, je to veľmi dobrý fake, že to nie je fake. No a skrátka dali nám zlú kartičku. Bol to kvalitný fake. Hej, a dali nám bablu. Zlú kartičku, ale to nevadí. A mne sa tento páči, má otvorené očka, milujem ho a hádajte, ako ho pomenujem. Zuzka, ty čo tam dáš? No, a viete, ako ho pomenujem? Kvakva. Kvakva. Sa volá. Kuku sa volá. Pozrite, kávičku pije. To ja pijem. Dobre, dobre. No, tak že napíšte do komentárov, že ktorého Labubu by ste chceli. No. A že či vám mám urobiť o to súťaž. A ak áno, tak napíšte do komentov. Ukážeme. Píšte Labubu a dávajte modré srdiečka, keďže tento Labubu je modrý. Z Tyrkisovi, ale dobre. Tak ja vám poviem mená, ako sa volajú tieto postavičky. Takže ako prvý CV, ukazujem Magali, že CV, ten sa volá Hehe, žltý, Sisi, oranžový alebo taký červený je Dada. To je tento. Zizi je... Takže prepáčte, on nám donesli papko. Takže toto je Sisi fialový. Oranžový je Baba. My máme Kuku. A Secret. Ten hnedý. Hej, píšte mena do komentárov. Áno, a vlastne je to real. Ja sa toho úplne neprišla. Tak to vyzerá vlastne. Magali je z toho natvrdo. Takže keby ste sa čudovali, že sa divne reaguje, tak to je preto. Aj náš dneska je deň detí, takže dávajte... No, u nás v škole sme mali. Takže s vami sa učí Magali.
Veronika, Ahoj. Simonka a ja. Ahojte.